Na záver sezóny privítali žiaci HK Bulldogs na domácom ľade hráčov z Levíc. Obe mužstva sa na toto stretnutie veľmi tešili, pretože týmy chceli uhrať čo najlepší výsledok. Vzájomné stretnutie v Leviciach v prvej polovici sezóny zvládli úspešnejšie domáci, ktorí našich chlapcov porazili 7-4. Bulldoci boli odhodlaní túto prehru súperovi vrátiť a rozlúčiť sa so sezónou víťazstvom. Od úvodnej minúty nasadili chlapci vysoké tempo a nebezpečné útoky sa striedali na oboch stranách. Ale opäť otvorili skóre stretnutia hostia. Našich chlapcov nezlomil ani druhý gól Levičanov v našej sieti a Richard Tartali následne znížil na 1-2. Hostia však do konca prvej tretiny pridali aj tretí gól. V druhej tretine mladí Bulldoci zvýšili bojovnosť a rýchlosť a to sa odzrkadlilo aj na počte strelených gólov. Aj keď druhá tretina sa skončila v prospech hostí, Mešťania neustále doťahovali náskok súpera. V iných zápasoch chlapcom pomáhali najmä samostatné nájazdy, ale v stretnutí, v ktorom to najviac potrebovali, sa im hokejová šťastina obrátila chrbtom a zo 4 nájazdov sa im nepodarilo premeniť ani jeden. Po 2 tretinách bol stav stretnutia 4-5 v neprospech Bulldogov a tí mali pred sebou posledných 20 minút na naplnenie svojho cieľa. Obom fanúšikovským táborom sa hokej v poslednej tretine musel páčiť, pretože miestami pripomínal šláger z extraligy seniorov. Na ľade vládlo napätie, čo vyplynulo z maximálneho nasadenia všetkých hráčov. V dramatickom závere sa Bulldogom predsa len podarilo vyrovnať zásluhou Patrika Bartáka, ale úsilie o strelenie víťazného gólu sa skončilo záverečnou sirénou. Tak ja si myslím, že chlapci bojovali, bolo vidieť, že ten posledný zápas, že dali do toho naozaj všetko. Niektorí, samozrejme tí lepší hráči trošku ma sklamali, že mohli potiahnuť a rozhodnúť ten zápas náš prospech, ale taký je šport a myslím, že aj ten bod je zatiaľ dobrý. V očiach niektorých našich chlapcov bolo vidieť veľké sklamanie, že sa im nepodarilo vyhrať toto záverečné stretnutie sezóny. Bol si najúspešnejší v samostatných nájazdoch túto sezónu, dneska ti to nevyšlo. Ako by si opísal dnešný nájazd svoj? No, aby som to písal tak, že bol som hrozne stresovaný a myslel som si, že mi to vyjde, ale už čo mi púka, už sa mi to nepodarilo. Ty si bol túto sezónu najúspešnejší strelec. Koľko gólov si doteraz strelil? 20. Môj prvý gól padol proti Trenčínu, bol to gól z nájazdu, bol to Winkel. Začiatky boli trošku rozpačité, no, bolo to také, tí hráči nevedeli moc dobre korčulovať, nezostávali sa do tých príležitostí, mali sme veľmi málo strel na brankára, naši brankári naopak strašne veľa strel dostávali, chytali sme aj veľa gólov dostávali, potom postupom času už to bolo trošku lepšie, už to korčulovanie predsa trošku dostali do krvi a začínali stíhať s tými supermi a aj tie posledné zápasy, aj tie výsledky nasvedčujú tomu, že tí hráči sa pomaličky zlepšujú, aj tá hra je moc lepšia, aj tie góly sme pár podávali. Súťažná sezóna sa pre chlapcov skončila a po absolvovaní priateľského turnaja vymenia svoje ľadové korčule za kolieskové. Denisa Jacolová, televízia Pohoda.